Arriva, arriva, autobusáry! Ale Peťo, však to jsem já, tvůj spolužák Tony. Kukus, Toninko, a ty čo tu robíš? Čo se ti nedarí? He, právě, že se mi darí. Treba točit dlouho, jak ty víš, ne? Jasně, že vím, však já víš všecko. Dálková doprava po celom Slovensku, 10 linek, lístky online za pár sekund. Zbíraš body, vyhráváš iPady, všetci spokojný jako já. Tak čo sa čuduješ? Na čo repujem 20 roky potom? Ajajajaj! Sleduj Facebook a vyhraj iPad. A ty čo si urobil pre autobusovú dopravu? Ja som prestal tancovať.